odpísaný som. Zúfali, s kanilou na krku, 24 hodín napojený na kyslíkový prístroj, za sebou stále ťaha hadičku, kam nedosiahne, tam ísť nemôže. Jak pes, hore dole. 61-ročný dôchodca má už len jeden sen, pre zdravých ľudí znie ako banalita. Tak trošku, aspoň vynú, hodinku, dve. Celé mesiace môže pozerať len z okna, všetko by vyriešil prenosný kyslíkový prístroj. Na ten mu ale poisťovňa nedá peniaze. Prečo? Pacient nesplňa indikačné kritériá. Celý život robil a teraz, keď on potrebuje pomoc od štátu, trošku tak sa nedovolá. Nepomohli ani prosby, aby sa na muža s chorými pľúcami prišli aspoň pozrieť. Že len to ti dostanú taký prístroj, čo chodia do roboty. Hotovo. Áno, počujete dobre. Rovnaká odpoveď prišla aj nám. S manželkou dôchodcu sme sa preto vydali na úrady, čím nepomôžu inde. Aj by chceli, no proti zákonom a tabuľkám nič nezmôžu. Možno príspevok na kúpu pomôcky poskytnúť len na základe zoznamu pomôcok. A tento prístroj v tom zozname nie je? Nie je. Nakoniec dopadne tak, že najstaršie sa nemá nikto postarať o to. Našetriť približne 3300 eur z biedných dôchodkov nedokážu. Tento bývalý vodič dokonca otvorene hovorí, radšej zomrieť ako žiť priklincovaný medzi štyrmi stenami. Nemusí týchať človek už nič, nič ho nebolí. Nikého sa nemusí doprosovať. Ak by sa ale našiel dobrodruh, ktorý by muža zamestnal, alebo by sa nad pravidlami niekto zamyslel, bola by aspoň nádej. Marek Vnenčák, televízia Markíza.